Pri príležitosti z toho výročia narodenia Gorazda Zvonického sa rozhodlo mesto Michalovce v spolupráci s Maticou Slovenskou, knižnicou, kongregáciou Salesiánov na Slovensku i ďalšími partnermi zriadiť na počesť svojho rodáka pamätnú izbu. Na tento účel bol vyčlenený objekt bývalej školy, ktorú svojho času Andrej Šándor navštevoval. Nachádza sa na Močarianskej ulici. Slávnostné otvorenie pamätnej izby sa uskutočnilo 6. júla 2013 ako programová súčasť oslav storočnice narodenia básnika, esejistu, prozaika, publicistu, prekladateľa, redaktora, editora, pedagóga a salesiánskeho kňaza Gorazda Zvonického. S textovou líniou harmonicky korešponduje obrazový rozmer, pozostávajúci z početných čierno-bielých i farebných fotografií, archívnych dokumentov, rukopisných fragmentov, korešpondencie, ilustrácie i obálky knižných vydaní. Okrem panelov sa v priestoroch pamätnej izby nachádzajú sklené vitriny, kde sú nainštalované originály rukopisov, vecné pamiatky, autorové knižné publikácie a rôzne memorabilie z domova i zo zahraničia.